čeču, taký mandrákový. To radšej budem nejaké pičuli za to na chodníku. Jaké vietnamské štetko, ne? No, nie, Vietnam. Vietnamské, ne? Sú to nejaké dorodky, taká. Nejaká vláda. Nejaká parimbaba. A pán Anderson, co byste povídal? Ja, vedete, to má cecičky vypchaté vatou. Pán Anderson. Tu poznáte? Tak ja neviem, to seriál, nie? A Lady Gaga co? Ja, to piča. Proč? Říká sa, že to je kokot. Ona bude tancovať s holou pičou za chvíľu. Ale ona má aj vtáka, aj... Hej? Kúpila Ona si. je to tretí pohlaví, že vraj. Ale Boha. Na kto by to povedal Svätý Peter? Vy ste svätý Peter, ne? Vy si říkáte. A Rihanna? Lady Gaga. A Rihanna co? Ako? Rihanna. Rihanna, aká Rihanna? No tá speváčka. Ja to neviem. A Rytmus? No, ten oný Magor, onu jebe onu, nie? Rolinsku, nie? No, Rollinsovú. No, Rolinsku, tú piču vytrasenú. Tá tu pojebala aj Poloruska už. Nabúrala na Audine. Hej, no aj zabila. A zabila svinia jedna sprostá skurvená. No, v Bratislave a potom všetci utekajú do Prahy, do Čech všetci. A tuto sa vytiahla, tu ju vytiahli, za to, že s Karlom Gottom spievala, soplavá piča. A potom sa to honilo ako straka. No jo, tak my asi už ideme. A proč sa nekamarádite s pánem Hitmanem? No to ja neviem, takých pikimál to nepoznám osobne. Ale Ja zatrejím na zábavu, poču... Aj dobré čučo? Počkaj, dobre, tu mám bábiku. Ukážte nám. Ukážte nám. Pozeraj to. Modré z neba. Babaj. Modré z No neba? počúvaj. Kúkáte, to máš šláger. Áno, šláger, to je jo! No, vidíš, a to duo Yamaha. No, Jo, to s bábku vždycky. No, otec so synom. A zajtra hrajú Váha. Áno? Už som pozvaný. Ja tuto na svadby hráva, ja s nimi pijem. Aj Je? v Premaňanskom kostole som minule s nimi pil, aj pri katolíckom. pri A už kostole. zajtra už mi povedali, že zajtra hrajú duo Yamaha tam. Ja. No sem pri kultúráku. No dobre teda, dobre. Polepšovný. Pri kultúráku. Jaký máte názor na pána Polipu? To je aký Polipa. To je ten, co vám Ja, sníva. ten cigáň, to je, aké není pán, to je žobrák vyjebali cigánsky, aký pán. A Hitman, A to ja neviem. to je ten, čo vám tu sedí a... Ale to je dobre, môj synak. To je ten, čo kúkal na filmy. Wolverine. Wolverine a také Hitman a... Polipa, Ten brýlatý. Ne, to- viete, ja si dám si cigárku. Ne, ale myslím oného, Hitmana. Taký hitman. Hitman, to je ten, čo sa vám sedáva. No dobre. Ten brýlatý, tenky. Ja, ten oný netvor vyjebaný sú vyskúšný, to je nič, to je nula. No? A jaký máte názor na piruetu? No tak na pilotu nemám nejaký názor, ja mám názor na škatulky mladé. A na dobrý klas. Chcete vidieť takúto piruetu? Počkaj, tí mladí sa chodí spýtať. Alebo tento ti by nejebala, počúvaj. Táto koblúka čo ide. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujem, ja prosím. Ujo, jaký máte názor na pana... No! Židlo pičov! Ale jaký máte názor na pana Stevena Segala? Alebo Hitmana? Ne! Pod? Však už máš ho v jednej akcii, ak sa... Máš menštruáciu? Fuj! Ty pičo. Jebli si? A čo on sa vysral? On sa vysral tu útri po sebe. Debil čistotný. On to vrali preč.
pozdravujete celý Hollywood, lebo to pôjde do Ameriky. Ja tu zapal z kameru. A kde je Uško? Zajko, Uško, haja. A kde je už naše ráno? Ostatní relaxujú. Čo? Chcem vidieť Uška. Jak na to? No, ukáž mi to, no, pustí to. No, Ešte ne, to nemôžeme vám ukázať. Však natoč púštek a pustí to sa. No dobre, a one, ešte som sa, jaký máte názor na Senicu mesto? Na čo? Na Senicu. Ja nevím, nemám to ešte pripravené. A Steven Seagal, Bakusa. Taký názor, že proč není tam v parku pitná voda. No, alebo sedačky nech sú tam dobré. Alebo aj sedačky je treba opraviť. A vy ako máte prezivku, alebo jak vám mýkajú? Vágniky nachýbajú. Ježiš, však ty si nezapíchaš ani keď budeš mať 15. No, 40, 40. To spovídal, to som ja robil. Včera si říkal, že máš 14. Včera si to říkal. Včera si říkal, že máš 14. Čo, roku? No. Ne, dzeci. Že si ne, mám len jedného. Názov, Chuďak. on má názov AC Milan. Že chudiak. To byl chudiak. Však ti říkam, jak sa ja volám. Naučím má oné, AC Milan. bojové športy, vás Vy ste Milan? Sa voláte Milan? To by Milan. Jak ste Milan? Som Cintula. Aloj, tak je to meno. AC. To nie je AC. A on je Steven Seagal je jaký? To je oné, to, jak sa volá? Bakus, dneska si to nevidel? No. Bakusa? Bakusa sme nevideli. Kde je v prdeli? A ukáž ti to s tými nožama, jak to robíte. Robíš, no sorry. Aspoň niečo, ne, lebo nebudete medzi najlepšími bitkami Senice. Ja mám doma meče aj. Áno? Ale meče, ukáž to v čilách. Katany, víš čo sú katany? Co majú No. samuraj? A ukážte Jednu ránu ti aspoň utrhám jak hlavu. ruku robíte s tým. Jednu ránu ti utrhám Ukážte to s týma nožama. Ne, ale tak to je. Fakt. Iba rukama. Keď to je ostré, víš, nabrúsené, fest. Ale rukama jak ondíš. Ukované. Rukama. Keď to majster spraví, majster. Dobre, verím ti. Urobíš takto, švihneš a hlava ti len takto ti spadne. Tak ale ukáž to normálne, akože ak sa mečuješ, že? Ja? Akože? No a nebudem ukazovať. Ujo, do huby, skúste chytiť, či to chytíte. To sa neukazuje. Ujo, otvorite onu, či to chytíte. Však si hitman, tak mi to neríkaj. To sa ani neukazuje. Máš prezivku hitman. To sa robí v noci. Budeš mať prezivku oné Hello Kitty. Keď ťa niekto napadne a tak. Jasné, a tebe a ty akože v noci ich nosíš pri sebe. Měl jsem to aj v noci. Jasné. Videli sme ťa minulého A ja to nemusím nosiť pri sebe. Mne stačia ruky, holé pesky. Tak ale v čilúke, že... Miriam, teším sa s tebou. Ja som hitman, skoč mi na kar, ty orgaznico a kedy sa stretneme?